Grafy funkcií s absolútnou hodnotou. V tomto videu sa budeme zaoberať pohľadom na to, akými postupmi možno kresliť a narysovať teda, alebo načrtnúť grafy funkcií s absolútnou hodnotou, či už funkcií, ktoré v tej absolútnej hodnote majú niečo, čo vyzerá ako lineárna funkcia alebo ako kvadratická funkcia. Takže začneme prvou metódou, metóda číslo 1, tzv. preklapanie okolo osy X. Vysvetlíme, o čo ide. Čiže používa sa to na kreslenie grafov funkcií, ktoré majú predpis nasledovný, že Y sa rovná absolútna hodnota z funkcie nejakej GX, ktorá je ľubovoľná funkcia. Nič ďalej tam nie je. Je tam len jedna jediná absolútna hodnota, není za ňou nič ďalšie. Čiže napríklad, funkcia y sa rovná absolútna hodnota z 2x minus 4. Tá pomocná funkcia gx je v tomto prípadne v prípade funkcia y sa rovná 2x minus 4. Tá funkcia s grafom teda s predpisom 2x minus 4 je nakreslená na tomto obrázku. Vidíme, že prechádza na osi Y cez minus 4, ako by sa dalo čakať. A ďalej vidíme, že má smernicu 2, čo to vidno z toho, že keď sa z tohto miesta posuniem o 1 doprava, musím sa posunúť o 2 nahor, aby som skončil znovu na grafe funkcie, čiže A je 2. Čiže toto je tá priamka. A teraz hodnoty, Y hodnoty tejto priamky sú na intervale od 2 ďalej doprava, kladné, prípadne v dvojke nulové, nulová hodnota. Ale pre x menšie ako 2, dostávam hodnoty y záporné. Napríklad v x rovnom čo ja v jedničke pre x 1 je hodnota y sa rovná 2. A keď ja mám nakresliť graf funkcie, ktorá je absolútnou hodnotou z hodnoty tejto funkcie, tak všetky hodnoty, ktoré sú záporné, napríklad táto hodnota v x rovne 1, ktorá je minus 2 musím za- nahradiť hodnotami rovnako veľkými, ale kladnými, čiže s kladným znamienkom. Dôvod je definícia absolútnej hodnoty. Definícia absolútnej hodnoty z x sa definovala, že to je x, ak, alebo viete čo, radšej použijeme písmenko y, absolútna hodnota z y sa rovná, sa rovná y, ak, y je väčšia alebo rovná ako 0 a rovná sa mínus y, ak y je záporné. Čiže ak ja si vezmem x rovné jedničke a zodpovedajúcu hodnotu y rovnú mínus dvojke, tak v mojom prípade y je záporné, tak absolútna hodnota z toho y bude mínus y, čiže mínus mínus 2. Mínus mínus 2 je ale 2 čiže v jedničke by sme mali mať hodnotu 2. No a toto sa udialo tu, že graf funkcie je tu znázornený, y sa rovná absolútna hodnota z 2x minus 4. Čiže zobrala sa táto funkcia a všetky hodnoty, ktoré boli záporné, to sú tieto, čo sú tu značené čiarkovanou čiarou, boli nahradené kladnými hodnotami. Čiže napríklad táto hodnota pre x rovnej 1, ktorá je minus 2, bola nahradená hodnotou plus 2. Alebo pre x rovné 0 bola hodnota minus 4 a bola nahradená hodnotou plus 4. Lebo toto robí absolútna hodnota s funkciou, alebo s hodnotou funkcie, že ju nahrádza číslom bez mínusu. Hej, napríklad v čísle x rovné 2 je hodnota 0 a absolútna hodnota z 0 je 0, čiže zostávame tam, kde sme boli. Všetky tieto tu body na tejto časti, to je pôvodne táto časť grafu, zostávajú nemenné, pretože v trojke je hodnota 2. Y je 2 v trojke. A keďže Y je kladné, alebo nezáporné v tomto prípade, no tak absolútna hodnota z Y je samo Y. Čiže absolútna hodnota z tej dvojky zostáva tá dvojka. Čiže v trojke budeme mať hodnotu 2 naďalej. Dobre, čiže čo sa tu vlastne udialo? Keď si znázorním graf funkcie g, čo je táto čiara, a zistím, že nejaká časť toho grafu sa dostáva pod os x, tak vezmem túto časť grafu, túto tú časť konkrétne, a preklopím ju súmerne podľa osy x, ako keby tá os x bola zrkadlom, čiže je to os súmernosti. Na to, aby som to urobil, keď je to rovná čiara, tak mi stačí si uvedomiť, že tento tu bod sa ponechá tam, kde je, pretože keď mám bod na zrkadle, tak jeho obrazom je on sám. A tento bod, stačí mi nejaký iný bod si zobrať dosť ďaleko, napríklad tento, preklopím hore do štvorky a spojím. Takže grafom bude takéto ako keby V. Hej. Čiže to je tak. Teraz je tu ešte jeden príklad. Máme tu graf funkcie y sa rovná absolútna hodnota z x na druhu plus x minus 6 kde tá funkcia vnútri absolútnej hodnoty, to g, je x na druhu plus x minus 6. Je to kvadratická funkcia. Taká kvadratická funkcia je znázornená tu na tomto obrázku. Ano? Čiže e, vrchol má pre x rovné minus 1 polovica, to môžem vidieť, minus b lomene 2a. Keď si budem rátať vrchol, tak to je minus 1 lomene 2. Áno, 2 krát 1. Čiže v minus 1 polovici pre x rovno minus 1 polovica máme vrchol, hodnota je tam mierne pod minus 6, ešte zápornejšia, my, myslím, že minus 6,1 štvrtina. A teraz, dobre, táto kvadratická funkcia, to je tá funkcia g, ale my potrebujeme nakresliť graf funkcie f, ktorá je absolútnou hodnotou z g. Tak ako to urobíme? Identifikujeme tú časť grafu, ktorá je pod osou x. To je tento tu oblúčik, odtiaľ sem. A Preklopíme ju, ako keby os x bola osou súmernosti, ona aj je, čiže ako keby to bolo zrkadlo. Preklopíme ju nahor. Čiže tento bod, napríklad, ktorý bol tu a mal súradnice minus 6, 25, dajme tomu, tak dostaneme hore do súradnice plus 6,25. A táto hodnota minus 1,5 je ponechaná. Čiže minus jedna polovica je x a y sa nahradí minus y. V našom prípade, keďže pôvodné y bolo záporné, tak minus y je kladné. A takto tu robíme systematicky pre všetky body. Čiže graf tejto absolútnej hodnoty z x na druhu plus x minus 6 má túto časť a túto časť rovnakú, ako mal graf funkcie g, toto a toto, a táto časť je vznikne preklopením tejto čiarkovanej časti, ktorá bola pod osou X, takto a tým pádom máme výsledok. Dobre, čiže táto metóda sa hodí vtedy, keď máte znázorniť grafy funkcií v tvare y sa rovná absolútna hodnota z gx, kde gx je čokoľvek, akákoľvek funkcia. A postup sme vysvetlili. No, podstata metódy je tu nás zhrnutá v tomto texte, ja to ešte raz teda zbehnem. Ak je gx nezáporné, tak fx, ktoré je absolútna hodnotou z gx, zostáva totožné z gx. Dobre, čiže bod grafu x fx funkcie f má súradnice rovnaké ako bod grafu x gx funkcie g, ale ak je gx záporné, čiže ak je vnútro absolútne hodnoty záporné, tak fx, ktorá je absolútnou hodnotou z gx, bude mínus gx. Čiže bod grafu x fx so súradnicami x fx funkcie f má xovú súradnicu rovnakú ako bod grafu x gx funkcie g, no y-ovú súradnicu má opačnú je teda obrazom bodu grafu x fx funkcie f v osovej súmernosti z osov x, tak ako bolo vysvetlené. Dobre. Metóda druhá. Čiže teraz sme sa venovali metóde 1. Tá sa používa v špeciálnych prípadoch, keď je to strašne jednoduché, že mám nakresliť y sa rovná absolútna hodnota z nejakej funkcie. Druhá metóda sa bude používať vo všetkých ostatných podstate prípadoch, pri ktorých metóda 1 nie je účinná, nedá sa použiť. No a konkrétne ide o metódu s názvom metóda rozdelením definičného oboru funkcie. Používa sa, ak predpis obsahuje viacero absolútnych hodnôt alebo výraz či výrazy v absolútnej hodnote a mimo absolútnej hodnoty. Čiže napríklad, keby sme mali nakresliť grafy takejto funkcie, kde je síce absolútna hodnota, ale je tam ešte niečo mimo absolútnej hodnoty, prípadne takejto funkcie, kde je jedna absolútna hodnota, ešte iná absolútna hodnota a ešte dokonca niečo mimo absolútnej hodnoty. No, metóda nahradením, a teda rozdelím definičného oboru a nahradením funguje tak, že túto tú funkciu prepíšeme tak, aby sme nepoužili absolútnu hodnotu. To, ako to robiť, sme sa učili v prvom ročníku ja to ešte zopakujem s vami na vzorových príkladoch k tejto téme. Takže, nahradením tejto funkcie získame, že y sa rovná buď minus 2x minus 3, ak x je z takéhoto intervalu, od minus nekonečno po minus 2, alebo že y sa rovná 1, keď x je z intervalu minus 2 nekonečno. Čiže rozdelili sme si definičný obor, celé r, na dva podintervaly, na interval minus nekonečno až minus 2 a na tento interval. A na každom z nich sme nahradili funkciu výrazom bez absolútnej hodnoty. A tieto potom nakreslíme do grafu. Osobitne túto časť na tomto intervale a túto časť na tomto intervale. Všetko podrobne ukážem na vzorových príkladoch o chvíľočku. Tu je druhý príklad. Táto funkcia má dve absolútne hodnoty. Tak sa dá nahradiť takouto funkciou, y sa rovná buď minus 3x minus 1, keď x je z takého intervalu, rovná sa minus x plus 3, keď x je z takého intervalu a x plus 1, keď je z takého. A na všetkých týchto troch intervaloch ide o predpisy lineárnych funkcií, ktoré vieme nakresliť na daných intervaloch. Čiže po skladaním týchto troch kúskov dostaneme graf celej funkcie. Ukážem o chvíľočku na vzorovom príklade. Čiže podstata tejto druhej metódy spočíva v nasledovnom. Pomocou nulových bodov jednotlivých absolútnych hodnot rozdelíme definičný obor funkcie na niekoľko intervalov, na ktorých predpis funkcie nahradíme výrazmi bez absolútnych hodnot. Všetky tieto nahradenia už nemajú absolútnu hodnotu, ani jedno z nich. Na každom intervale potom narysujeme graf pomocou predpisu bez absolútnej hodnoty získaného pre tento interval. Takže to je plán útoku, ako toto riešiť. Budeme to riešiť na nasledujúcich vzorových príkladoch.